Ahojky, úplne som cítila, jak vo vytržení čakáte na to, čo nové sa deje u Vlčákovcov. Totižto deje sa dráma, kde Miro mladú oplul. Trúbka, moja, trúbka. Najeb jej. A ešte o mnoho viac. Vybrechaný starý vlčák. Začneme pekne chronologicky od začiatku a pozrieme sa, aké storky mladá zdieľala. Dáme tu taký story time rýchly, lebo mám rozbitý telefón, neviem dokedy mi vydrží. Dalo by som povedať jednu vec. Jak môžem byť tak prostá a veriť človekovu, ty ktorý ma neraz udrel, a teraz ma pred ľuďmi opluje a zase udre. Jak môžem byť tak sprostá a vrátiť sa k takému človekovi zase a znova? Nechápem to. Takže Miška zdieľala takéto storky, kde rozpráva, že bola napadnutá vlastne Mirom. Či je to fakt alebo fikcia, len ťažko povedať. Totižto vieme, že mladá si dosť veľa aj vymýšľa a dosť veci aj nafúkuje. O čom hovorí aj Miro? To je za***lo, okamžite niekto vymaže. Lebo oni za mnou dojdu a oni ukážu, čo je bitka. A to sú ťažký vagošek. Že či je prijípaná, že takto nám verejne to dáva na Instagram. Si prijípaná, ja som normálne teraz povedal, to čo si tam dala, ako pičovinu, more, tebe za***lo. A ona, že jaj, dám to preč, no daj to, tak asi daj to, odstrán to, more, že za***lo ti. Aj to už to všetci majú screenshotnuté, takže pohodli. Ale toto, ja neviem, je to nutné takéto pičoviny dávať? Ja nechápem, tí ženy. A však to není žena, to je nič. To je vesmír. Vesmír ešte. A nečítam to ľudia, hlavne tí, čo nemáte osrdečkovanie. Nečítam pičoviny. A toto je ten problém celej veci, že veľa vecí si aj Miška vymýšľa, no a najnovšie si začala vymýšľať také nechutnosti, že sú diagnózy ohľadom jej zdravotného stavu. Čo je až přes príliš podľa mňa, pretože srandu zo zdravia si robiť človek nemôže a ona si dáva také diagnózy, rozpráva, že má nielen cukrovku, ale rozprávala niečo aj o rakovi, viete čo myslím, a že má metastázy všade. A toto nie je na smiech. Však ona metastázy moria, áno, bla, lovcoka. Ja som človek, ktorý si zo všetkého robí srandu, všetko v pohode, ale zdravie, zdravotná stránka, z toho sa sranda nikdy nerobí a vôbec si človek nemá vymýšľať nejaké diagnózy. A teraz mňa by zaujímalo, že či mladá si akože tieto diagnózy vymýšľa z toho, že haha, sranda, áno, ľudia mi pošlú viac giftov, alebo z toho dôvodu, že je naozaj prešvihnutá v tej hlave. Za B. A možno si myslíš, že takéto veci sú pravda. A mimochodom, čo sa týka aj toho nejakého napadnutia mladej, tak zdieľala som vám na Hero správu, ktorá mi prišla od slečny, ktorá bola fyzicky u nich v Airbnb, ktoré si prenajímali a boli v apartmáne také veci ako nože, Kokotko. a ďalšie. Všetko sa dočítate tam, bolo to naozaj veľmi nechutné, takže či sú tam nejaké fyzické útoky z Mirovej strany. No zajak nie. Je to podľa mňa dosť pravdepodobné, nakoľko vieme, že mal aj predchádzajúce vzťahy, kde bol fyzicky taký, že násilnejší. Podľa výpovedí bývalých partneriek. Možno všetci si to len vymýšľajú. To je nemožný. No a Miro má taký pocit, že všetci ho len súdia, všetci všetko nafúkujú a vlastne on je ten správňak. Jaký život vediem a jaký budem, tak dojdite a ma už preberte, ojete ma s kyblom vody a zeberte ma do piči. Teraz si zoberte, aký by bol prekvapený, keby to naozaj niekto spraví. Vyplachám ťa v Dunaji, Miri. Chvála Bohu. Takto došli, more, meskači, more, takto zablokovali, vystúpili, more, jak tí kuklach, more, jak operatívci, tí a idú takto oproti mňa a potom sa takto stočili a išli na Trnavské mýty a že no už ma poď zebrať, more, už ukáž, more. Som myslel, že si volal zase policajt, lebo tebe dobre je. Ty si takéto kokotiny spravíš normálne, že kuklači sem dojdu pre mňa za chvíľu. Že Melo je na úteku, ty do a takto ty robíš, tak nafúkuješ veci. Melo? To bol taký týpek, taký dobrý. Máš cigy? Čo utekol. Máš cigy? Podátko je cigy. No, kúpil som si cigarety. Máš elektronickú? Tam sú v bunde, zober si. No. Prečo uráža zase? Koho zase uráža? Pošli do piči. Miro, teraz úprimne. To zase do piči, more zase úprimne. Ja nečítam to a ja to ani nestíham čítať, normálne fakt. Podobal na teba, tak prepáč. Aha.
Však ona, metastázy moria, vie, áno, bla, lovcoka, je tiež tehotná, nemyslí si? So mnou je tehotná? Kto? Ja. Že Miša je so mnou tehotná, tu píšu pičoviny. So mnou určite. Ty Čo vole. ja som mu striekal na ksík a na hubu. Na riť a na brucho. Ja som to... Budem Včera plakať. som to inakrat pustil, a čo? Raz som to pustil do teba. Raz. More, chce sa so mnou hádať. Jedna trúbka nevedela otehotnieť 2 roky, druhá trúbka 2 otehotnieť, tak to mám asi nefunkčná, spomalené, no a ďalej. Ja mám deti, ja nepotrebujem deti. No, tak čo? Ja mám A čo, keď budeš mať tehotná, daj si zobrať vzorky s Kikom a s kokotovou, hneď to už zistíš, s kým to je. V Trnave to robia. Čo za Kristian? Dobre, vy ste im nespali spolu, vy ste sa hladkali, ty On do teba dal Ducha Svätého, ten sa skrísil. Á, pičoviny, na čo mi tu vyprávate básničky? Tak kde ti to dal, do úst? Kde? Ja to neznášam, Miro, nechápeš, že Ja to viem. že som A predstavila, kde, keď a on kde ide ti to na dal? seba. Mala si to odložiť a dať to policajtom na rozhovor, že či tam je p***te, alebo nie. Ty si už nič nevyberaj, ty si už prejebala limit 100 € som minul dneska na tebe. Dobre? Ty už si nekúkaj nič, ani jedlo, nič. Ty nebudeš nič jesť, tu si kúp do bile a chod si kúpiť nič. Tak a čo? Minul som tam, som vyjebal skoro 100 € dneska a ona tu robí, že ty si prefutovaný pes, že prefutovaný pes. Jebe ti, alebo čo? No, ale... Ja som si Ale... Čo si myšla? Dobre som bola, Ale že? čo si myšla, Bože? No. Míša, teraz ti niečo poviem. Koľko si nestreamovala s nimi spolu? Ani deň. Včera si sa zapla prvýkrát. Je tak? No, včera som sa nezapla prvý raz. Prvý raz som sa zapla, vieš kedy? Keď sme boli hen tam na apartmane. Spolu duel Na sme mali. izbe. Spolu duel sme mali. Ja? Včera. Ja pred 3 dňami Nezdá som sa prvý mi. raz zapla. Keď si sa vrátila naspäť, si povedala, že nebudeš vysielať na TikToku, nemá sociálne siete. No. Koľko si bola vypnutá, sa ťa pýtam. Kto to všetko platil? Kto sa staral o teba? Ale ty si chcela, aby som sa zapla. Teraz si to hovorím. Kto chcel, kto to hradil? Ja som prefúvaný pes. Dobrá, ja som tiež hradila včera. Hradila. S tebou sa nebudem ani baviť do zodpovedných vecí, lebo to je jak koktom norme tu stehlo, že si tehla? Nie, betón. Tehla si, ne betón, to je to isté. To je pičovina, more s ňou sa Neviem. vypraví. To furt svoje. Tých 20... Nejdem niečo hovoriť. No poď, hovor. Tiež máte taký pocit, Jako by sme žili na planete opic. že Miro hovorí, že koľko na mladú minul a mladá nič nezarobí a potom máte z toho pocit, že však mladá má len 19 rokov, čo by on od nej očakával. Tak Miro sa rozhodol rozprávať na streame, že on koľko makal, keď mal 19 rokov, o čo všetko sa staral. Mal som 50 €, zobral som obed, kúpil som jej kožuch, či kabát. Za 25 záblaca som zaplatil obed a išiel som si kúpiť cigarety a išiel som sem. Rukavica. Teraz som tu zaplatil 35 v kaviarni. A zase čakám a zase a ja som prefúvaný. A dobre to tam je. Ja mám pičie rodinné značky. Baviráčky. A normálne som sa modlil trošku. Fishing. Trošku som sa modlil, že prosím ťa, dneska by mohli prísť. Nedávajte rukavicu pred výzvou, lebo potom dávate More, máte rukavice. nástup, sa vyhýbate A to je na dneska koptu rukavica. Nič. Ale ďakujem. Normálne som sa dneska modlil. Normálne už ma zeberte, už do piče vnútra. Fakt, normálne, tam bude mať kľud. Tam mi nikto nebude nervy, presvičať ma o pičine. No ale teba ani v base nechcú. Urobím si svoje a hotovo. Takto sa to robí do psej batere. Hej, no. Až po výzve, lebo potom sa tam dávajú tie one, vieš. Ďakujem za medvedíka. Paťka, čo ti mám povedať teraz, akože, čo ty chceš, akože, ty nedáš peniaze? A ja som povedal, že ideme pol na pol so všetkým, to je pravda. A mám to dobre rozmyslené. Ďakujem. Aby si ona niečo vážila a začala si niečo vážiť, tak by mala... Ja som jej to povedal, ty chceš so mnou byť napríklad, nemusíme byť
priatelia, alebo ja neviem čo. Môžeme byť takí, že vy nás berete ako pár, ale môžeme byť, víte čo? Môžeme byť kamarádi, cestovatelia. Dobre, ja nájdem ubytovanie, ty zaplať polku, ja zaplatím polku. Ja som jej to včera povedal Norme na rovinu. Ja nebudem platiť všetko. Ja potrebujem si aj ja niečo prebrať sa a tak. Kam idete na ubytku? Nemám ešte ubytovanie, nemám vybavené, čakám. Díky mimo. Čakám na dar z Boha, či Ty vole, to kto tu je? Ale Ďakujem. normálne som povedal, že normálne, však to není na hanbu, to není ani zle, proste ty si streamerka, alebo čo robíš, ale ja neviem čo robíš, proste ty si dáš polku, ja dám polku, to neberte, že to je chrapunstvo, alebo ne, ale všetko dajme na pol. Ale ona sa zle cíti dneska, je chorá, ja vidím, že je niečo je, ale ja robím preto maximum, ona nerobí nič, ona nevysiela napríklad, lebo je že chorá. A ona nebude vyprávať, že ja som buzeránsky kokfetičky, alebo ja neviem, čo mi to trafala a brnkať mi za tento život a pičoviny vyčítačky. Jebky morál, toto. MVP. Jeb, tomu mankovi to topkre jeb, pošlem. Krčmár srdíčku, Márie srdíčku. Toto, jak Miro rozpráva, že mal 10 robot, o všetko sa staral a tak ďalej, o to, že už v 20-ke mal syna a o ňo sa postaral, no o tom, jak sa Miro stará o deti, o tom sa ani nechcem vlastne rozprávať, lebo to podľa toho, jakým lifestylom žije, asi nebude tiež búhvico. Áno, vieme, že Miro aj pracoval v tom Volkswagene, Čo? ale nepríde mi ako pracovitý, zodpovedný človek, pretože aj teraz môžeme vidieť to, jak streamuje na TikToku, tak oni zarobia 100 eur, ale zaplatí si za 200 eur apartman a stále ide do minusu, že nerobí to akože logicky, že áno, idem zarobím, zaplatím si podnájom nejaký 500 eur, alebo ja neviem, koľko stojí. Nejaký základný byt by im stačil, nemusia mať ani v Bratislave, ale v nejakej prdeli, kde sú lacné byty a bol by v pohode. Ale takto podľa mňa neuvažuje. Aj to, že ak rozprával, že chce byť už triezvy, ide do toho Švajčiarska, aby už nebral žiadne návykové látky a potom za 3 dní dojde na Slovensku a už vidím, jak je naspidovaný a robí takéto blbosti proste na tých streamoch je to. No asi nejaký debil. Kvalitné psycho. Sledujeme ich ďalej, uvidíme, čo sa bude diať ďalej. Ja som veľmi zvedavá, jak sa toto všetko bude pretvárať a čo všetko sa bude diať. Veľa z vás mi začína aj písať to, že ste ich stretli niekde, jak sa chovali. Jedna baba, ktorá bola účastníčkou jednej reality show, je naozaj populárna a krásna. Jako ja. Strašne mu milujem, mi písala, že ich stretla vo vlaku a že to, čo tam robili, rozhodne nie je normálne, že sa tam vadili, kričali po sebe. Takže všetci tí, ktorí tu píšete, že však oni to len hrajú, ľudia, oni sú drogozávislí osoby. Osoby závislé na návykových látkach. Oni sú prepnutí, takisto ako keď vidíte tie fetky vadiť sa pred shopping centrom, bijú sa, proste toto je ich životný štýl. Štýl zabitý. Ktorý im zjavne vyhovuje, lebo aj mi píšete, že však tú myšku treba zachrániť. X ľudí jej poskytovalo pomoc, ona to odmietla, ona chce toto žiť, toto je jej možno duchovné poslanie, alebo týmto si má jej duša prejsť. O nič iné tu nejde. Aha. Keby takto žiť nechceli, tak niečo zmenia. Oni takto žiť chcú, preto to robia. Preto ja ich aj sledujem a informujem vás o tom, aby ste aj vy vedeli, že čo sa tam deje. Čo si o tejto dvojici myslíte, mi napíšte dole do komentára. Díkyčko. Samozrejme, keď chcete vedieť viac, tak zistíte viac na mojom Hero, kde mám extra videá, ktoré neuvidíš tu. A toto je pre dnešok všetko. Ďakujem za pozornosť a posielam srdiečka. Čauky, ahoj.